Takže vítajte u ďalšieho videa a dnes vám ukážem, ako vyzerá môj deň. Napíšte mi do komentára, aký deň máte dneska vy a dajte like a odber a ideme na video. Takže môj deň začína tým, že ma moji majitelia prídu nakrmiť. Inak ja papám mačacie žrádlo od značky Brit, je to veľmi chutne a kvalitne jedlo, takže keď neviete, aké žrádlo kúpiť vašej mačke, tak odporúčam. No tak to papám. A keď sa dajem, no tak potom som veľmi crazy a precvicujem si svoj beh a chcem sa hrať, takže moji majitelia nemajú pokoj. A tu sú moji súrodenci. Larry, Alexandra a Škvrnko. A teraz nakrmíme ich, lebo oni sú tiež hladní, no a oni jedia konzervu alebo granule. No potom sa idem prevetrať, aby nespadol dom, no takže tu som vonku a hrám sa. A tu je Škvrnko. Ďalšia vec je zradlo, ktoré nemám každý deň a sú to kuracie srdcia. Keď to dáte raz svojej mačke, tak si to zamiluje. Teraz som vám to nestihla natočiť, lebo za 1/100 to zmizlo z misky. Idem trochu rybarčiť, takže ktorú budem mať na večeru, tuto nie, táto vyzerá lepšie. No ale potom, po celom športovo založenom dni, si idem zdriemnúť na moje obľúbené miesto, gauč. Takže si tu v kľude pospínkam. Potom idem večerať. Na večeru mám granulky Brit a keď sa najem, tak sa ešte posantím a idem spať. A to je všetko z môjho dna. Dúfam, že sa vám video páčilo. A nezabudnite na like a odber a do komentára napíšte, aký bol vás deň a aké videá by ste chceli. Tak zatiaľ čau.